Dobrý deň, moji milí sledovači. Dnešné video bude odpovedou na otázku, ktorú som dostal, ktorá vychádzala z môjho predchádzajúceho videa, kde som spomínal, že ak nejaká firma, konkrétne Gazprom Germany prostredníctvom svojej dcéry v Švajčiarsku a investorov z Nemecka, dokonca taký maličký tam bol aj z Francúzska, budovali Severný potok, 2. Takže tam narazili na taký problém, a to, že ten plyn, ktorý bol v Nemecku, nesmel odoberať jeden a ten istý odberateľ, konkrétne tam asi firma Wingas, čo bola dcéra Gazpromu v Nemecku. A to preto, že nejaké regulácie Európskej únie niečo hovorili o nejakých percentách, 10, 20, 30%. Proste toho plynu sa muselo predať alternatívnym dodávateľom plynu. Dostal som otázku, že prečo? Čo je za tým? Že sa im to nezdá, že nejaká firma si vybuduje rúru, ktorej je nejaký výkon, povieme 100, a oni si z toho výkonu 100 môžu zobrať len 70 a zvyšných 30 musia ponúkať niekomu inému. A keď sa ten iný nenájde, no tak smú tú svoju investíciu využívať len na tých 70%. Že to je choré, že to predsa zdražuje plyn tomu koncovému odberateľovi, nakoľko keď ona sa naozaj rozhodne nepredávať alternatívnym, no tak platíme odpis toho potrubia, ale aj investícia do toho potrubia bola ďaleko vyššia, ako bola nutná. A to hovorí základná ekonomická teória. Stále investuj len toľko, koľko využiješ, koľko je nutné. Ak teda nepočíta s rozvojom a podobné veci, hej. Tam je to možno troška zložitejšie, ak sa berie časový faktor. Ale naozaj túto vec som prijal. A keď si pamätáte, prečo južný prúd končí v Turecku, aj keď mal končiť nejakých 30 km severnejšie, a to v Bulharsku, a tam mal byť vybudovaný ten hub a Bulhári mali obchodovať s ruským plynom, tak ten dôvod bol ten istý, že už tá rúra v vodách Bulharska, ich vodách, ktoré teda 100% patria Bulharsku a na bulharskom území, by nemohla byť využívaná na 100% jedným jediným odberateľom. Nakoľko by to nejakým spôsobom narúšalo zákony, ktoré si prijali v Európskej únii. No a už vôbec nie tá rúra, ktorá by išla po území Bulharska, po suchej zemi, no tak tam by v žiadnom prípade nemohol byť ani kilometer, ktorý by mal byť využívaný na 100%. Len plynom jedného dodávateľa a odberateľa. Prečo niekto robí také psie kusy, ktoré Bulharsku vlastne zabránili ukončiť si taký dobrý biznis na svojom území a nechali ho Turecku, ktorý nie je členom Európskej únie, je členom len NATO. A prečo Nemci na to potrebovali výnimku? Vieme, že ropovod, ktorý išiel do Českej republiky, myslím, že sa volal Adria, alebo tak nejako, tak ten mal výnimku, že tam mohol byť 100% plynu na faktúrach, teda jedného dodávateľa a jedného odberateľa. Ale tá výnimka raz mala skončiť. Prečo to je tak? Zamyslite sa nad tým. Poviete si, veď to je pre koncového odberateľa blbosť. Naozaj, keď nezoženú ďalších alternatívnych, ktorí by ten plyn odkúpili
a fakturačne ho ťahali po tej istej rúre svojim odberateľom, tak sa nám všetko predražuje. Nakoľko platíme za rúru, ktorá môže niesť výkon 100 a ide po nej regulačne len na základe nejakého zákonu, papierov, len 70. Tam nie je technické obmedzenie, tam je obmedzenie tých regulačných zákonov. No, prečo to je tak? Tí moji milí sledovači, ktorí ste môj kanál nenašli dnes, ale sledujete ho dlhšie, a nie je vás veľa, je vás asi len 20, tak viete, že ja som už 24.10. roku 2022, to bolo jedno z mojich prvých videí, a to bolo video, prečo som vlastne začal nahrávať tieto veci. Tam vysvetľujem, prečo znárodnenie elektriky nie je dobrý nápad. A tam vysvetľujem, že ak si Matovič a Heger a vôbec terajšia vláda, ktorá vtedy fungovala v 10. mesiaci 22. roku, dovolí také niečo povedať, tak vlastne chce odstaviť základný burzový nástroj na reguláciu, stabilizáciu cien a na tom, že ja, ktorý vlastním peniaze, určujem cenu výrobku na burze. Nie ten, ktorý ťaží, vyrába alebo vlastní ten výrobok. Konkrétne tam elektrinu alebo dnes plyn. Čiže všetky tieto veci, tieto zákony a to, že existuje teda opcia, futures a existujú nejaké predkupné práva a neviem čo a že sa na burze už väčšinou obchoduje len s papiermi a komodity, fyzické komodity sú tam pomaly už ani nie 30%, kým sa zobchoduje, tak dovtedy sa zrobí 70% obchodov rôznymi burzovými nástrojmi, ja to volám, že papiermi. Tam si to pozrite, tam to vysvetľujem celkom podrobne. Čiže 24.10.2022 prečo znárodnenie elektriky nie je dobrý nápad. Podobne vysvetľujem situáciu, prečo sa podľa môjho názoru pokazili burzy, tak sa to volá. A nahral som to 13.1.2023. Čiže o čo ide? Ide o to, aby hlavné slovo mali ľudia, ktorí majú peniaze. Nie tí, ktorí majú komoditu. Čiže aj keď sa vyvinula tá situácia v Nemecku tak, ako sa vyvinula, že naozaj pomaly všetky rúry tam za nejaký čas by vlastnila jedna jediná firma, ktorá bola 100% dcérou ruského Gazpromu, aj so svojimi dcérami a štruktúrami. Ono sa to vždy tak troška zneprehľadňuje, ale v princíp by bol jasný. Jeden subjekt vlastní rúry plynové v celom Nemecku, tak on by mohol povedať kedykoľvek, že no ale ja vám plyn nedodám. Nie, že dám vám ho za vyššiu cenu, však na to vytvoríme nejaké regulačné orgány. Ale ja vám ho nedodám. Nedám vám nič. Mohol by to povedať? No mohol. A tým pádom on, ktorý vlastní komoditu, by bol celkom logicky pánom situácie. No a to sa samozrejme ľuďom, ktorí vlastnia peniaze, nepáči. Oni chcú byť pánom situácie. Tak preto menia zákony tak, aby toho, kto vlastní tú rúru, toho, kto vlastní tú komoditu, toho, kto fyzicky skutočne všetko urobil, aby vôbec plyn tam mohol tiesť a byť dodávaný, začnú obmedzovať. Zákonne, cez pokuty, protimonopolne, tak ako to urobili aj v tom Nemecku, v tej distribúcii. Ale je to zákon EÚ, to isté platí aj u nás. To znamená, že nemôžeš svoje kapacity využívať naplno, dokiaľ sa nedohodne s niekým, kto bude tiež alternatívne dodávať plyn. No a tých niekých si oni vytvorili, že vieme, v Čechách predávali plyn aj skauti. No ale skauti nemali toľko peňazí, aby mohli naštartovať plyn, no a
tým pádom už boli dôležití tí, ktorí mali peniaze a ktorým chceli požičať peniaze. Čiže o to tam ide vždy. Preto sa obchoduje s futures, preto sa obchoduje s opciami, aby tí, ktorí majú peniaze, určovali podmienky hry. Cenu, objemy. Aby oni to robili. Nie tí, ktorí majú komoditu. Ešte raz opakujem. No a to isté boli tie zákony o tých alternatívnych dodávateľoch energií, plynu, elektriky. No, je smiešne vybudovať nejakú rúru a potom ju nepoužívať naplno. Ale to samozrejme potom dáva do rúk tým, čo majú peniaze, že mu povedia, no tak dobre, však ti môže 30% výkonu stať len tak ľadom. Alebo sa s tebou dohodneme, ale musíš nám dať lepšiu cenu, ako máš na stálych dlhodobých zmluvách. Fúk, ale to sme otočili situáciu. Veď tie krátke zmluvy boli vždy drahšie. Keď som narýchlo chcel kúpiť, vždy to bolo drahšie, ako keď som mal s niekým dlhodobý kontrakt za veľké objemy. No ale o to im práve išlo. Preto boli alternatívni dodávateľia, veľa ľudí to nechápalo, pre nich celkom nelogicky, lacnejší. Aj keď niekedy sa v skutočnosti ukázalo, že vôbec neboli lacnejší, len chvíľku brali nižšie zálohy. Ale to ročné zúčtovanie už také veselé nebolo. Čiže, ako z toho von? No, ak vy vlastníte tie komodity, to znamená plyn, alebo vyrábate elektrickú energiu, alebo máte prebytok poľnohospodárskych komodít, tak vy musíte všetko otočiť tak, aby tá komodita bola na prvom mieste, nie peniaze. No a to pomaličky robia štáty BRICS. Ja už som to vysvetlil, že štáty BRICS uprednostňujú barter. Ty mi dodaj toľko a toľko tón obilia, ja ti dám toľko a toľko traktorov, alebo sejačiek, alebo mláťačiek, kombajnov, alebo umelých hnojív. Proste barter. Musíš mať čo ponúknuť, aby si vôbec v BRICSe mohol fungovať. Keď nemáš komoditu, tak neobchodujeme. No a čo sa stalo s plynom? Prečo to tak celé padlo? Ja už som to tiež v svojich starších videách hovoril, ale rád to zopakujem. Rusi si zrobili svoju vlastnú burzu v Sankt Peterburgu a začali používať všetky tie burzové nástroje. Podľa mňa len preto, aby chytali si všetky data, aby tomu začali rozumieť. A v momente, keď pochopili, že tie krátke pozície, tie krátke zmluvy, plyny, dodávky konkrétne, ale všetko na veľmi malý čas, sú vlastne len od toho, aby tie komodity navyšovali vplyv tých, ktorí majú peniaze, ale pritom nemajú vôbec žiadny plyn. A keď prišli na to, že vlastne to celé je zamerané proti ich firmám, ktoré majú na západe, konkrétne firma Gazprom, keď na to prišla, tak vymyslela tú fičúrku, ktorú som popísal v minulom videu. Veľmi draho predala svoje firmy západným bankám, od ktorých to teraz musí veľmi draho kúpiť regulátor nemecký, ktorý tieto firmy spravuje. Čiže nedali svoju kožu zadarmo a nebudú dávať krátke ponuky. Keď na konferencii v Petrohrade, tam sa robí taká veľká ekonomická konferencia stále, ja si pamätám, že Putin dostal priamu otázku asi pred 2 rokmi, to ešte nebola teda vojna na Ukrajine, že vy ste ochotní cez ten Nord Stream dodávať len určité percento výkonu, ja neviem, 70%, preto, aby ste
teda nedodávali alternatívnym odberateľom a následne dodávateľom pre nemecký maloobchod. No a Putin povedal, že áno, sme to ochotní robiť. No ale uvedomujete si, že to predražuje vašu cenu v Nemecku. Áno, uvedomujem si, že nemeckí odberatelia budú poškodení. Tak prečo to nechcete dodávať tým alternatívnym? A on im na to povedal vetu, ktorú absolútne neočakávali. Absolútne. Pamätám, aký hluk bol v sále. A on povedal, vy v Európskej únii ste si prijali dementné zákony, ktoré poškodzujú vašich odberateľov. To nie je problém ani Gazpromu, ani Ruskej federácie. Čiže ak nechcete poškodovať svojich odberateľov, zrušte zákony. A vtedy som si ja uvedomil, keď som počúval tieto jeho slova, že oni už na to prišli a že prestanú dávať krátke ponuky. Čiže svet sa nám mení v tomto smere, že ak ty príjmeš dementný zákon z pohľadu odberateľov, len preto, aby si uprednostnil ľudí, ktorí majú kapitál, pred tými, ktorí majú produkt, tak buď tí tvoji ľudia to budú musieť lignúť a kupovať tie produkty s vyššou cenou, alebo zruš zákony. Ja ako vlastník produktu som to nezavinil a nebudem na tom nič meniť. To je nová filozofia všetkých, ktorí majú produkty. A preto, ako huby po daždi, nám vznikajú takéto veci, ako je BRICS, čo je v podstate spoločnosť, ktorá uprednostňuje barter, znamená výmenu a fyzických produktov. Ale pokiaľ viem, tak v Moskve vznikla aj burza fyzického zlata a dokonca začínajú vznikať burzy fyzických produktov. Mňa stále prekvapuje, že oni si to dajú priamo do názvu. My sme burza, ktorá obchoduje s fyzickým zlatom. To znamená čo? No to znamená to, že budú proste nevydávať nejaké papieriky, že máte nejaké zlato v trezore u nich, nejaké potvrdenky, nejaké opcie, nejaké obchody, že to fyzické zlato si teraz zoberte, futures, ale dodáme vám ho o rok. Hej, ale cenu si fixneme teraz, však peniaze nám dáte o rok, nič sa nedieje. No deje, Rusi už na to prišli a u nich už takéto veci nie sú možné. Respektíve dávajú vždy do popredia to, že my fyzicky niečo dodávame. No a potom samozrejme ľudia, ktorí budú fyzicky potrebovať to zlato, alebo neviem, ten nikel, alebo tie vzácne zeminy, alebo čokoľvek iné na výrobu, neviem, automobilov, batériek, plošných spojov, čipov, tak verte tomu, že tých technológovia budú vychádzať z cien, ktoré sú na burze fyzických produktov. A nejaká manipulácia týchto cien len preto, že mám natlačené peniaze, že mám kapitál, že ovládam banky, bude stále možná menej a menej. Čiže takto sa nám mení svet, kým niekedy by Ruská federácia, čo sa týka Bulharska, tlačila na Bulharsko, aby si vybavili výnimku rovnako ako Nemecko a mohli ten potok ukončiť u nich, ten južný, tak teraz našli riešenie, že to ukončili v Turecku. Aj keď Turecko pre nich nebolo veľkým priateľom vtedy, keď museli toto riešenie hľadať a možno to pre nich z takého krátkodobého hľadiska ani nebolo najlepšie ekonomické riešenie. Ale z dlhodobého hľadiska, aby otočili
ten biznis od tých ľudí, ktorí vlastnia peniaze, k tým ľuďom, ktorí vlastnia produkt, to určite hlboký zmysel má. No a kto vlastní celú Mendelovú sústavu prvkov? No, Rusko a 3/4 z nich vlastní ešte aj Čína. Čiže oni sú si vedomí toho, že to otočia a oni budú pánmi situácie. A čo robíme my? No ja neviem, podľa mňa ešte sprísnime regulácie. To bude to najlepšie. Všetkým prajem krásny deň a nádherný víkend, aj keď dnes nám začalo pršať.